Šťastný dojazd do cieľa. Obce? Obce. Čo to pozeráš? Toto video si podľa mňa ešte pamätáš aj ty a myslím si, že si na ňo spomínajú aj všetci ostatní. Bol to môj výlet do Barcelony, kde som išiel aj s technologickými novinármi. Som išiel sa pozrieť na Fórum 2017, bola to výstava, ktorú zorganizoval Samsung, pretože majú nejaké novinky, domáce záležitosti a hlavne televízne záležitosti. A Ja aj to je tá telka do lamy, čo si vyrával, že môžeme mať, nie? no, toto je áno, akože volá sa, že QLED má strašne veľa dobrých funkcií a tu tento Miro, Miro, ktorý inak vyzerá presne jak Žbírka, počkaj, kde je? Tu je. Miro Žbírka. No, Miro, alias Miro Žbírka, mi všetko povysvetľoval, že aké benefity tá samotná telka má. Ak 3 celebritám dokážem predať ten televízor, že oni si ho kúpia, tak jeden dostanem zadarmo a máme otvorenú tú kanceláriu? Nemáme, zamknuté. A ty máš kľúč? Od hentej nie. Tak vieme tam aspoň akože prejsť, že zhruba v tejto kancelárii sa totiž točí... A je to otvorené. Sa točí level lama. Hej. Toto je tá kancelária. Toto Boris, ktorý je za kamerou teraz, prerobí vždy na malé štúdio. A uznajte, akože toto je super model. To ja všetko beriem, hej, že toto je akože výborná telka, len... Hej, medzera tu je, káble sú viditeľné, hej. Neviem, či to zachytí 100% celého farebného spektra. Je to super televízor, ale je tu už zo pár rokov, takže potrebujeme to trošku vymeniť. To znamená, že tá stávka, aby ste tomu naozaj rozumeli, je absolútne reálna. Tu bude veľký QLED televízor. QLED televízor, takýchto. Ale musím zohnať 3 slovenské celebrity, ktoré si kúpia ten televízor a ja dostanem jeden zadarmo. Ha? Tak poďme niekoho vybrať z komentov. Počkaj, komentáre. Hej, počkaj, dám, že najnovšie. Gogo, Kolár, Sagan. To nie je zlá kombinácia. Rytmus, že by si do botníka tam hodil telkáč. Dominika Cibulková. Na ňu inak mám číslo. Andy Kraus, Palo Habera, Eva Máziková, Selasi, Gogo, Kolár, Truhlík, Banášová. Tak poďme volať na niektoré. Sadneme do auta a vyskúšame zavolať. Len tak námatkovo. Vyskúšame, poď. Len ja si musím spárovať telefón s autom. Si spáruš, čo chceš. Počkaj, ty by si nekúpil televízor? Asi ne. To je čo, skôr? Či si nekúpil úplne taký nový Samsung? Za kilo? Za kilo? No. Neviem, koľký, aký. Fakt? Lebo mám takú stávku s prezidentom Samsungu, že keď predám 3 celebritám, ty si celebrita, ne? Že akože si to kúpia, tak ja dostanem jeden zadarmo. Dobre. Za 50 eur. Okay. Dobre, ahoj, mám ťa rád. Čau. Čau, pozor na auto. Ukáž, čo tam máš? Jaké mená? Počkej, jaké mená? No tak akože mená mám všelijaké. Mená. Andrej Babiš. A to je? Andrej Babiš je český minister financií. No, volaj. Hlasová schránka 7, 2, 4. No, tak to bol prvý telefonát. Koho ti tam ľudia písali najviac? Najviac písali asi Rytmusa, písali. Myslíš, že by zdvihol? Len on je v Tajsku. Však a? Tak zaplatíš medzimesky. To je zase reďou to Tajsko, len ja si myslím, že on má noc, vieš. Ale akože, pozor, akože jeho si dávam do ťažkej zálohy, že mu cinknem naozaj, len keby to časovo vyhovovalo, tak ako na ňo nezabúdam. Nezavolám Gogovi? Hello, hello. Čau!
Žiješ? Čau. No žijem. Mám takú spoluprácu so Samsungom a chcem od nich jeden televízor a stavil som sa tam s nejakými ľuďmi, že 3 slovenským celebritám, čo už ťa považujem za celebritu, takže to je akože veľká vec, že ich prinútim, alebo teda že im ten televízor predám, že si ho kúpia a ja ho dostanem zadarmo potom. Vieš, čo myslím? Čo? Čože, počkaj, že si máme my kúpiť ten televízor a ty by si ho dostal zadarmo? No? To je... Čo? To je prank? Ne, ale jaký prank, čo ja nemám 18 rokov, že robím prank, čo ti šíbe? Však máš blog, tak dávaš prank. Ale ne, tak počkaj. No počujem ma. Počkaj, že fakt, to je absolútna novinka na trhu. Absolútna, to príde o mesiac alebo o 2 to príde do predaja. Je to akože... Tak ja berem všetky 3. Že všetky 3 zoberieš? Nemáte ďalšie celebrity. Ja berem všetko, čo máš. Ale počkaj, ale teraz Gogo, akože vážne ti hovorím, že ja ti spravím cenu na to, že to nie je, že to bude stať miliardu peňazí. Ja hovorím, daj akú cenu chceš, berem všetky 3. Dobre, tak... Jednu vec ti chcem povedať, a teda aj vám, že ja keby som bol, že predajca televízorov, tak ja mám také prémie. Ty kokos, je nevrám. Jeden telefonát. Uvarený, spracovaný, spravený. Prank. Čo je to prank? Nachytávka. Mám taký pocit, že Gogo je celkom namotaný, ale vyskúšame ešte jedného zo sekcie youtuberov, ktorý si myslím, že akože televízor je absolútne nutná vec, hlavne keď môžeš cez televízor pozerať internet, hej, a ovládať si to celé z mobilného telefónu. Skúsim zavolať Slážovi, alebo Selasimu. Ten má tiež dosť odberateľov, ne? No, má skoro 500 000. Ty kokos. To je dosť. Čakajte, prosím. Volaný účastník práve hovorí. Aha. The number you have dialed is busy. Komu voláme? Ego. Volaný účastník je dočasne nedostupný. Opakujte, prosím, volanie neskôr. Kde? The number that you are calling is currently unavailable. Kde sú všetci títo celebritní reperskí ľudia? Vyskúšam Cibulkovú? No skús. Nedvihne, akože toto je zohnať týchto ľudí, to je peklo. A vlastne ani neviem, že či je na Slovensku, takže... Ale akože číslo na ňu mám, to znamená tiež vďaka za ten tip. Podľa mňa ona by do toho išla. Ty kokos. Počkaj. To je on. Aha. Dvihni. Čau, počujem sa? Servus, kto volá? Aha, Slážo. Slážo. Slážo Selasi, a.k.a. dredatá hlava, a.k.a. zapredaný kapo, a.k.a. strapatá hlava. Kamarát, viem presne, mám ťa uloženého v telefóne. Neruším ťa? Vieš čo, rušíš, mám teraz dôležitý hovor, ale ak to potrebuješ niečo súrne vybaviť, tak kľudne môžeme. 3 vetami ti to naznačím. Mám jednu stávku Ty máš televízor? No, ale taký jeblý celkom. Že starý, hej? No, není starý, ale je zlý. Dobre. Malý. OK. A nechcel by si väčší a lepší a nový Samsung? Tomu ver, jasné, že. Chcel by si? No, ale čo budem musieť nahý behať niekde? Budeš musieť nahý, aby boli dready úplne všade. Nie, počujem ma. Hovorím ti to teraz medzi 4 ušami a 4 očami. Mám s nimi spravenú jednu spoluprácu, z ktorej sa akože teším a stavil som sa tam s najvyšším šéfom celého Samsungu pre Česko a Slovensko, že presvedčím svojimi marketingovými ťahmi, presvedčím 3 celebrity, čo ťa považujem za celebritu teda. Počkaj. Dáva, no. Že si ten televízor kúpia, ale počuj, ja ti ho dám za super cenu, vieš. OK. Dobre, Sounds cool. Toto je prvý kontaktný telefonát, tak keď sa to nejak upgradene proste vyššie a ďalej, tak by som ti cinkol. Dobre, môže byť. Dobre? Dobre. Si poklad a užívaj a pracuj. A budem v obchodu? Nie, teraz nie, sorry.
Tak nič teda, tak nejdem do toho. Dobre, tak budeš vo vlogu. Yes, dobre, idem do toho. Si majster, ďakujem ti, pekný večer. Dobre, pohode. Čau, čau. Ahoj. No aby sme si to celé tak trošku zhrnuli, čo sa podarilo a čo sa nepodarilo v tomto videu, tak je celkom jasné, že stávka s generálnym riaditeľom Samsungu, s pánom Hanom, je, ako sa zvykne hovoriť, on. To znamená, že je reálna a snažím sa ju splniť. Podstata toho je osloviť 3 celebrity, ktoré si ten televízor kúpia a potom to je vybavené. Zdá sa, že Gogo sa chytil, čo by bolo super, takže Dano, díky. Slážo mám pocit, že sa chytil tiež, čo je super. No, Babišovi sme sa nedovolali, Dominike Cibulkovej sme sa nedovolali, Kalimu tiež nie, Rytmusa sme nevyskúšali a Ego tiež nedvíhal. Takže skúste do komentára pod týmto videom napísať, že komu by som ešte mohol s touto ponukou, ktorá sa neodmieta, pretože to je televízor, ktorý sa neodmieta, QLED, najnovšia vec, že komu by som mohol ešte zavolať, dobrý večer, komu by som mohol ešte zatelefonovať a ho nejakým spôsobom na to navodil. A dúfam, že už čoskoro príde jar. Čaute.